Čaute ľudia, vítam vás z môjho nového videjka. Teraz si ideme zahrať Roblox a ideme Big Brain Simulator. Ja tu mám takú mini hlavičku a kúknite, aké majú oni hlavy. Dobre, tak ideme klikať, alebo čo? Áno, klikať, OK. Tak toto ide celkom rýchlo, už máme asi takú normálnu hlavu a musíme to ísť predať. A teraz máme peniaze a ideme si našli na novú knižku, takže ideme našli na novú knižku. Ideme kúknúť, či už tu je nejaká... Dobre. Tak ideme si našetriť, aby sme si mohli zväčšiť mozgovú hlavu. No tak to iba raz klikne, až má obrovskú hlavu. OK. A ideme si kúpiť knižku, alebo... Dobre, ideme si kúpiť knižku. Tu za 25 asi nie, takže ideme si zväčšiť mozog. Si ideme... Aha. OK. To mi prišlo divné. Dobre. Tak, teraz... ideme... zase šetriť. Ideme si šetriť na 75, OK, máme 83, takže môžeme si upgradenúť mozog. Viem, že to znie divne, ale môžeme si upgradenúť ten mozog. A máme tu do 50, takže už sa nám bude zväčšovať hlava. Nezabudnite like, odber a koment. Nezabudnite sledovať Metisira. A nezabudnite like, odber a koment. Bol by som rád, keby ste mi dali fakt odber, lebo máme 29 odberateľov a rád by som bol, keby ste dali aspoň tých 40. Ja viem, že je to trochu veľa, ale chcel by som dohnať Metisira, ten má 60, že by som ho chcel dohnať. A môžeme si ísť kúpiť knižku. Na stolku. Nemôžeme. OK, tak kúpime aspoň túto modrú. A tu sú tiež také koňásky. Tak si pozbierame také. A môžete si určite aj iné videá. Ja hlavne viem, že hádam, že vás bavia moje videá. A to, čo majú za hlavy. Ale počkaj, sú trampolíny. Tak počkaj, tieto... Áno. Tieto oblaky nás udržia. To si môžeme vlastne zbierať veci. Takže to mi ešte nediel ani takto odomknúť aj nič. A ideme si zväčšiť hlavu na 50, yes. A určite vyjde aj ďalšie video z takého escapeu. A tešite sa aj na to. A teda ideme, aby sme mali aspoň po 1000 coinov a po 200, aby sme mohli mať mozog. A ja vám to asi prestreamujem. A takže čaute ľudia, takže už máme 200 mozgov a 504 coinov, takže ideme predať. Už môžeme mať za chvíľu 1000 a dáme vám aspoň do upgrade. Dáme do takých 1000, upgrade 1000 a budem spokojný a hádam, že aj vy.
A takže môžeme si teraz ekvipnúť. Máme 400, potom budeme mať 800. Ľahko to pôjde, keďže teraz máme aj inú knihu, máme žltú. Máme za 400 alebo za koľko, možno za 600. Asi za 200. A ľahko nám to robí, takže za chvíľu budeme mať už aj tých 1000. A teda ideme ďalej do toho. A už máme ďalších 400. Takže už máme 1000. A môžeme si toto kúpiť, ale ešte nemáme dosť peniazy, takže ideme ďalej. A za chvíľu už to fakt získame. Predstavil som vám to a teda ideme na to. Znamená, že to stihneme a zvládneme. A takže jedne divné je, ale zase museli asi Robuxami kupovať, že vidíte, ako mám ja malinkú hlavu, ako majú títo tu obrovské hlavy. Dobre, budeme to ďalej komentovať a už máme ďalšie 400, takže už máme 2000, ideme si kúpiť túto knihu, ktorá nám dáva čo? Jo, ja potrebujem, aha, no. Tak ešte ideme trochu nazbierať a za chvíľu budeme mať toľko, koľko chceme. A potom si kúpime teda tú knihu a prezradím vám, čo bude ďalšie video. Ďalšie video bude Escape, ale ešte neviem aký, ale bude to Escape, takže uvidíte, že aký Escape to bude. Hádam, že sa na ne tešíte, ja sa na ne teším. A už máme 3000, takže už si môžeme kúpiť túto knižku. Máme 75 IQ. A to potrebujeme 1002. A tak to bude ľahké. Už máme 400. A za chvíľu už máme ďalších 400. A to strašne rýchle. Ako sa vlastne takto vyvíja. A za chvíľu už budeme mať trochu väčšiu hlavu. Ale už máme 800 a fakt rýchlo sa to zbiera. A keby som si dal teraz tú najhoršiu knihu, tak to by išlo fakt pomaly, ale takto to ide fakt rýchlo. Potrebujeme 1400, alebo potrebujeme, takže za chvíľu už to bude, ale ideme. A už máme sel. 2600 máme, tak si môžeme vidieť. Máme 1000 a ešte coiny sme chceli dosiahnuť, takže aj coin dosiahneme. A potom už budeme mať koniec. Takže potom to ide tako rýchlo. OK, máme 1000 coinov a teraz ideme tie mozgy, aby sme mali. A keď sme si to mali ešte raz upgradenúť, tak máme na 4000 čo musíme. Takže to by nám trvalo dlhšie trochu. A vlastne už máme. A z tohto videa to bude všetko. A čaute.